Nastavenie delenia slov v dokumente. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a nastavím sa na položku jazyk. V ďalšej otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku delenie slov. Zaškrtnem políčko v dialogom k deleniu slov, deliť slova automaticky a nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. V dokumente sa všetky slová budú deliť automaticky na konci riadku.